Dobre, takže čaute všetci. Dneska sa budem pokúšať urobiť jednu vec, ktorú som ešte nikdy neskúšal. Ako už viete z minulých videí, mám tu tento dron. A ten som už išiel vo veľa variácií dopadov. Už je tu normálny dopad, čo má taký menší gap. Potom tu skáčem do tohto dopadu. Ale je tu ešte jeden problém. Nikdy som neskúšal ísť drop, ale tak dneska vám odpoviem na otázku, či sa to dá a dúfam, že sa nezabijem. Dávam helmu a idem na to. Ešte raz ho idem vyčistiť. Tuto som teraz išiel. A na budúce ešte pôjdem do downhill, do step downového dopadu. Vyčistené. Pre ďalšie videá nezabudni dať like a follow.